Predstavte si, že by ste mohli svojim rastlinám pred zimou obliecť neviditeľný hrejivý kabát. Znie to ako sci-fi? Možno. Ale čo ak vám poviem, že ten najsilnejší štít proti mrazu nepochádza zo záhradkárskych obchodov plných chémie, ale z hlbokého a studeného oceánu. Dnes sa pozrieme na to, prečo sú morské riasy absolútnym hitom pred príchodom chladných dní. Sľubujem vám, že po pozretí tohto videa úplne zmeníte pohľad na jesennú starostlivosť o vašu záhradu. Možno si teraz hovoríte, že na zazimovanie predsa stačí trochu lístia a kôry. Ale tu je ten háčik. Klasické metódy chránia rastlinu len zvonku. My vám dnes ukážeme tajomstvo, ktoré mení odolnosť rastliny priamo zvnútra. Zistíte, ako niečo z mora dokáže zachrániť to, čo rastie na súši. Ste pripravení spoznať túto fascinujúcu pravdu? Napíšte mi hneď teraz do komentárov, či ste už niekedy počuli o spojení morských rias a zimnej záhrady. Stavím sa, že mnohí z vás budú poriadne prekvapení. Aby sme pochopili túto mágiu, musíme sa pozrieť trochu do minulosti. Už pred stovkami rokov farmári žijúci na drsných pobrežiach Európy pozorovali niečo neuveriteľné. Zbierali chaluhy a morské riasy, ktoré búrky vyvrhli na breh a na jeseň ich rozhadzovali po svojich poliach. Všimli si totiž, že plodiny pestované na takto ošetrenej pôde oveľa lepšie odolávali neskorým aj skorým mrazom. Boli zdravšie a silnejšie. Títo starí poľnohospodári nepoznali chémiu ani bunkovú biológiu. Konali čisto na základe skúseností. Dnes už ale veda presne vie, čo sa za týmto javom skrýva. Morské riasy, konkrétne hnedé riasy, žijú v extrémne nehostinných podmienkach. Čelia ľadovej vode, silným prúdom a neustálym zmenám slanosti. Aby v takomto drsnom prostredí prežili, museli si vytvoriť jedinečný obranný systém. Vyvinuli si komplexné cukry, špeciálne hormóny a minerálne štruktúry, ktoré ich chránia pred zničením. A práve tieto látky, keď ich vo forme extraktu dodáme našim suchozemským rastlinám, dokážu preniesť túto extrémnu odolnosť aj do našich záhrad. Je to ako odovzdanie prastarého návodu na prežitie z jedného druhu na druhý. Poďme sa najskôr pozrieť na ten najväčší problém, ktorému rastliny v zime čelia. Nie je to samotný chlad, ale tvorba kryštálikov ľadu vo vnútri ich buniek. Keď voda v bunke zamrzne, roztiahne sa a doslova roztrhá bunkové steny. Výsledkom je hnedá, zničená a odumretá časť rastliny. A práve tu začína uradovať extrakt z morských rias. Obsahuje totiž látky, ktoré fungujú ako dokonalá prírodná nemrznúca zmes. Predstavte si to ako chladiacu kvapalinu vo vašom aute. Keď ju nalejete do ostrekovačov, voda nezamrzne ani pri minusových teplotách. Presne toto urobia morské riasy s rastlinnou šťavou. Zmenia jej štruktúru tak, aby mrzla až pri oveľa nižších teplotách. Tento proces je absolútne fascinujúci. A pre záchranu vašej záhrady pred holomrazmi je to ten najdôležitejší krok, aký môžete na jeseň urobiť. Znamená to, že aj keď teplomer klesne hlboko pod nulu, bunky vašich obľúbených kvetov zostanú neporušené a pripravené na jar. Možno sa teraz pýtate, ako presne dokážu riasy túto nemrznúcu zmes vytvoriť. Tajomstvo sa skrýva v obrovskom množstve špecifických cukrov a manitolu. Manitol je druh alkoholového cukru, ktorý morské riasy prirodzene produkujú vo veľkom množstve. Keď rastlinu na jeseň zalejete alebo postriekate roztokom z morských rias, ona tento manitol absorbuje. Predstavte si pohár čistej vody a pohár vody, v ktorej ste rozpustili veľa soli alebo cukru. Čistá voda zamrzne pri nule, ale tá sladká alebo slaná bude potrebovať oveľa silnejší mráz, aby sa zmenila na ľad. Manitol vo vnútri rastliny zahusťuje jej vnútorné tekutiny. A to nie je všetko. Tieto cukry zároveň slúžia ako pohotovostná zásobáreň energie pre rastlinu počas dlhých, temných zimných mesiacov. Takže rastlina je nielen chránená pred roztrhnutím buniek, ale je aj plná sily, pripravená vydržať až do prvých teplých jarných lúčov slnka. Ale ochrana pred ľadom nie je jediný trik, ktorý morské riasy ovládajú. Ďalšou obrovskou výhodou je ich schopnosť bojovať proti stresu. Zima je pre každú rastlinu obdobím extrémneho stresu. Teploty lietajú hore-dolu, cez deň môže svietiť zubaté slnko a v noci udrú kruté mrazy. K tomu sa pridáva studený vietor a sucho. Extrakt z rias pôsobí na rastliny doslova ako upokojujúci čaj na človeka po ťažkom dni.
Obsahuje totiž obrovské množstvo antioxidantov a prírodných zlúčenín, ktoré znižujú oxidačný stres. Skvelým príkladom sú napríklad vždy zelené kríky vo vašej záhrade. V zime z nich vietor neustále vyparuje vodu, ale zamrznutá pôda im neumožňuje vodu prijať. Sú v obrovskom strese zo sucha a chladu. Aplikácia morských rias pred zimou naštartuje v týchto kríkoch obranné procesy, vďaka ktorým uzavrú svoje prieduchy a udržia si drahocennú vlhkosť vo vnútri. Vďaka tomu nevyjdú zo zimy hnedé a vyschnuté. Ďalším kľúčovým faktorom pre úspešné prežitie zimy je to, čo sa deje pod zemou. Mnoho ľudí si myslí, že na jeseň rastliny úplne zaspia a nerobia vôbec nič. To je ale obrovský mýtus, ktorý musíme vyvrátiť. Zatiaľ čo nadzemná časť skutočne oddychuje, koreňový systém pracuje na plné obrátky. Rastlina sa snaží zakoreniť čo najhlbšie, aby našla teplo a vlhkosť. Morské riasy sú doslova nabité prírodnými rastlinnými hormónmi, najmä auxínmi a cytokinínmi. Tieto hormóny fungujú ako povolený doping pre rast koreňov. Predstavte si to tak, že staviate dom. Ak chcete, aby vydržal silnú búrku, musíte mu urobiť pevné a hlboké základy. Morské riasy dávajú rastline presne tú silu, aby vytvorila masívnu sieť nových jemných korienkov ešte predtým, než pôda úplne zamrzne. Silnejší koreňový systém znamená lepší prístup k živinám a väčšiu odolnosť voči mrazu, ktorý preniká do hlbších vrstiev pôdy. Teraz sa poďme pozrieť na jednu z najčastejších chýb, ktoré záhradkári robia a prečo sú morské riasy tým správnym riešením. Veľa ľudí zvykne aj na jeseň použiť klasické hnojivá s vysokým obsahom dusíka. A to je doslova pozvánka pre katastrofu. Dusík totiž núti rastlinu vyháňať nové, mäkké výhonky. Tieto mladé výhonky nemajú šancu do zimy vyzrieť a prvý mráz ich okamžite spáli. Naopak, morské riasy obsahujú len absolútne stopové množstvo dusíka. Ich hlavnou silou je draslík a viac ako 60 rôznych mikroelementov. Draslík je kľúčový pre vyzrievanie pletív. Pomáha bunkovým stenám stvrdnúť a zosilnieť. Je to ako rozdiel medzi nosením letného trička a hrubého vlneného svetra. Morské riasy rastlinu nenútia rast do výšky, ale nútia ju spevnieť zvnútra. Preto je hnojivo z rias tou najbezpečnejšou a najlepšou voľbou, ako dodať rastline živiny v jesenných mesiacoch bez toho, aby sme ju ohrozili. Nemôžeme zabudnúť ani na vplyv morských rias na samotnú pôdu pred príchodom mrazov. Zdravá pôda je pre prežitie rastlín rovnako dôležitá ako samotná rastlina. Morské riasy obsahujú kyselinu algínovú. Táto jedinečná látka funguje v pôde ako fantastický kondicionér. Keď sa dostane do zeme, začne na seba viazať drobné čiastočky pôdy a vytvára tak lepšiu štruktúru. Pôda je vďaka tomu vzdušnejšia a dokáže lepšie zadržiavať vodu, no zároveň nedovolí, aby voda pri koreňoch stagnovala. Predstavte si to ako kvalitnú špongiu. Nasaje presne toľko, koľko potrebuje. Vďaka tejto lepšej štruktúre má pôda v zime lepšie izolačné vlastnosti. Zamrza pomalšie a nepremrza do takej veľkej hĺbky. Korene sú tak chránené nielen samotným odolnejším bunkovým systémom rastliny, ale aj lepšie štrukturovanou pôdou v ich okolí, ktorá funguje ako príjemná vzdušná perina. A čo sa deje s pôdnymi baktériami, keď sa blíži zima? Aj oni potrebujú pomoc. Mikrobiálny život v pôde je nevyhnutný pre rozkladanie živín a zdravie koreňov. Keď teploty klesajú, mikróby sú čoraz menej aktívne. Ak ale na jeseň do pôdy pridáte extrakt z morských rias, dodáte týmto užitočným baktériám a hubám obrovskú porciu kvalitnej a ľahko stráviteľnej potravy. Je to pre nich ako bohatá hostina pred dlhým zimným spánkom. Vďaka tejto výžive dokážu pôdne mikroorganizmy zostať aktívne oveľa dlhšie do zimy a na jar sa naštartujú podstatne rýchlejšie. Znamená to, že hneď ako sa na jar začne oteplovať, vaša pôda bude už plná života a pripravená dodávať rastlinám potrebné živiny. Zatiaľ čo susedová záhrada bude po zime ešte len pomaly ožívať, vaša už bude naplno fungovať vďaka jesennej hostine z morských rias. Dôležitou otázkou je, ako presne túto záchranu z oceánu aplikovať. Máme v podstate dve hlavné možnosti. Prvou je klasická zálievka priamo ku koreňom a druhou je postrek na list. Pred zimou sa odporúča skombinovať oba spôsoby, ak je to možné. Postrek na list má totiž jednu obrovskú výhodu. Živiny a dôležité hormóny z rias sa cez pory v listoch a kôre dostávajú do krvného obehu rastliny takmer okamžite. Je to ako podať pacientovi infúziu. Rastlina dokáže tieto záchranné látky využiť v priebehu niekoľkých hodín. Zálievka ku koreňom zase zabezpečí dlhodobejší efekt a pôsobí na zmiernenie stresu v podzemnej časti. Ak máte napríklad citlivé ovocné stromy,
Dôkladný postrek kmeňa a konárov extraktom z rias vytvorí silnú ochrannú bariéru. Je to doslova ako natrieť ich výživným ochranným krémom predtým, než výjdu na krutý mráz. Kedy je teda ten správny čas na túto jesennú procedúru? Toto je kľúčový bod. Nemôžete čakať, kým už je vonku meter snehu a pôda je tvrdá ako kameň. Tajomstvo úspechu spočíva v správnom načasovaní. Ideálny čas na prvú aplikáciu morských rias je už na prelome leta a jesene, keď dni začínajú byť kratšie a noci chladnejšie. Ďalšiu aplikáciu by ste mali urobiť zhruba 2 až 3 týždne pred očakávanými prvými silnými mrazmi. Rastlina totiž potrebuje nejaký čas na to, aby prijaté látky spracovala, zabudovala do svojich buniek a spustila všetky tie úžasné obranné mechanizmy, o ktorých sme si hovorili. Predstavte si to tak, že vojakovi musíte dať brnenie a zbraň ešte predtým, než začne bitka. Ak mu ich hodíte, až keď už padajú rany, je neskoro. Takže sledujte predpovede počasia a buďte krok pred pani zimou. Aké konkrétne rastliny túto ochranu ocenia najviac? Odpoveď je jednoduchá. Úplne všetky. Ale sú druhy, pre ktoré je to doslova otázka života a smrti. Vezmime si napríklad ruže. Tieto nádherné kráľovné záhrad sú často veľmi náchylné na namrzanie výhonkov. Ak ich pred zimou ošetríte morskými riasami, ich stonky spevnejú a oveľa lepšie odolajú mrazivému vetru. Podobne sú na tom aj mladé stromčeky, ktoré ste práve na jeseň zasadili. Pre ne je prvá zima obrovskou skúškou. Majú slabý koreňový systém a sú v šoku z presádzania. Extrakt z rias im pomôže rýchlejšie zakoreniť a dodá im silu prežiť. Je to, ako by ste im dali teplú deku do ich nového domova. Dokonca aj jarné cibuloviny, ktoré sadíte na jeseň do zeme, ocenia, ak do výsadbovej jamy pridáte trochu rias. Budú silnejšie a na jar vykvitnú do nevídanej krásy. Možno vás to prekvapí, ale aj váš trávnik zúfalo potrebuje morské riasy predtým, než ho pokrie sneh. Zimné obdobie je pre trávnik veľmi náročné. Pod vrstvou snehu sa často šíri pleseň snežná a na jar po roztopení nájdete namiesto zeleného koberca len žlté, odumreté fľaky. Morské riasy aplikované na trávnik koncom jesene pomáhajú steblám trávy zhrubnúť a nahromadiť zásoby cukrov. Silnejšia tráva je podstatne odolnejšia voči hubovým ochoreniam, ktoré pod snehom striehnú. Okrem toho, ten istý mechanizmus na podporu koreňov, ktorý sme spomínali pri stromoch, funguje aj tu. Tráva si vytvorí hustejšiu sieť koreňov a na jar sa rýchlejšie zazelená. Je to ako dať trávniku brnenie proti plesňam. Stačí jednoduchý postrek pred posledným kosením a váš trávnik vám na jar poďakuje dokonalým vzhľadom. Možno sa pýtate, či je to naozaj bezpečné pre ekológiu vašej záhrady. Predsa len prinášame niečo cudzie z oceánu na pevninu. Rád by som tento mýtus o neprirodzenosti vyvrátil. Extrakt z morských rias je jedným z najčistejších a najprirodzenejších produktov, aké môžete v záhrade použiť. Je to 100% organický materiál. Neobsahuje žiadne syntetické chemikálie, ktoré by znečisťovali spodné vody alebo škodili domácim zvieratám. Práve naopak, tým, že riasy podporujú zdravie pôdy a mikrobiálny život, robia vašu záhradu ekologickejšou a udržateľnejšou. Sú povolené a veľmi žiadané aj v prísnom ekologickom poľnohospodárstve. Je to len múdre využitie toho, čo nám sama príroda ponúka. Berieme obrovskú silu z oceánu a s rešpektom ju vraciame do pôdy. Je to dokonalý kolobeh, ktorý z vašej záhrady urobí zdravé a bezpečné miesto. Zaujímavý je aj efekt morských rias na izbové rastliny. Áno, počujete dobre. Hoci sú vo vnútri, zima je pre ne tiež stresujúcim obdobím. Deň je krátky, svetla je málo a vzduch je z vykurovania nepríjemne suchý. Ak k tomu pridáte prievan z okien, máte zarobené na problém. Izbové rastliny v zime často zhadzujú listy a chradnú. Ak im však na jeseň do zálievky pridáte jemnú dávku morských rias, výrazne im tým pomôžete prekonať tento stres z nedostatku svetla a suchého vzduchu. Riasy im pomôžu efektívnejšie využívať aj to málo svetla, ktoré majú k dispozícii a udržia ich imunitu na vysokej úrovni. Predstavte si to ako vitamínový doplnok pre ľudí počas chrípkovej sezóny. Vaše obľúbené monstry či fikusy prejdú zimou bez újmy a na jar budú plné energie na nový rast. Pri aplikácii extraktu z morských rias je mimoriadne dôležité dodržiavať správne dávkovanie. Tu totiž neplatí pravidlo, že čím viac, tým lepšie. Ak to preženiete, môžete rastline dokonca uškodiť. Ide predsa o vysoko koncentrovaný zdroj aktívnych látok a hormónov. Vždy sa presne riadte pokynmi na obale konkrétneho produktu, ktorý ste si zakúpili. Väčšinou ide o zriedenie len niekoľkých mililitrov tmavej hustej tekutiny v niekoľkých litroch vody. Je to ako so silným kávovým espresom.
Jedno vás nakopne a dodávam energiu, ale ak by ste ich vypili 10 za sebou, pravdepodobne by vám bolo veľmi zle. Preto pristupujte k morským riasam s rešpektom. Sú to silné prírodné liečiva a stimulátory. Menšia dávka podaná v správnom čase urobí oveľa viac užitku ako zbytočné prelievanie. Podporme ešte raz myšlienku tzv. Proteínov tepelného, respektíve v našom prípade chladového šoku. Keď rastlinu ošetríte morskými riasami, spustíte v nej veľmi špecifický biochemický poplach. Rastlina si pomyslí, že sa blíži extrémna situácia, hoci vonku je ešte relatívne príjemne. Vďaka tomuto falošnému poplachu začne vo veľkom produkovať spomínané ochranné proteíny. Tento jav je v modernej biológii veľmi dobre preskúmaný a nazýva sa elicitačný efekt. V praxi to znamená, že vy vlastne naučíte rastlinu brániť sa ešte predtým, než skutočný nepriateľ vôbec dorazí. Je to ako požiarny poplach v škole. Deti si nacvičia, čo majú robiť, aby boli pripravené, keď začne skutočne horieť. Vďaka tomuto včasnému tréningu, ktorý sprostredkovali riasy, bunky rastlín pri prvom mraze nezostanú zaskočené, ale okamžite spustia pripravenú ochranu. Možno vás zaujíma, či môžete použitie morských rias kombinovať aj s inými jesennými prácami. Absolútne áno. Najlepšie výsledky dosiahnete, ak túto neviditeľnú vnútornú ochranu skombinujete s tradičnou vonkajšou ochranou. Čo to znamená v praxi? Najskôr aplikujete ku koreňom a na listy výluch z morských rias. Počkáte, kým rastlina látky v strebe. A potom, keď udrú prvé mrazy, nahrniete ku koreňom kvalitný mulč z kôry, lístia alebo kompostu. Táto kombinácia je doslova neprekonateľná. Je to, ako by ste si nielen obliekli naozaj teplé zimné oblečenie, ale predtým ste vypili aj horúci bylinkový čaj s medom. Zatiaľ čo mulč bude chrániť pôdu pred hlbokým zamrznutím z vonkajšej strany, morské riasy budú chrániť bunky rastliny zvnútra. S takouto starostlivosťou vaša záhrada prežije aj tú najtuchšiu storočnú zimu bez jediného škrabanca. Povedzme si niečo aj o tekutej versus práškovej forme tohto zázraku. V obchodoch narazíte najčastejšie na tekuté koncentráty, ktoré vyzerajú ako tmavá sojová omáčka a voňajú trochu ako more po odlive. Tieto sú vynikajúce na rýchle použitie a na postreky listov, pretože sú už úplne rozpustné a rastlina ich vie okamžite prijať. Existuje však aj prášková forma, zvyčajne sušená múčka z rias. Táto forma je fantastická na dlhodobé zapracovanie do pôdy na jeseň. Predstavte si, že pri rýlovaní alebo sadení stromov primiešate do jamy zopár hrstí tejto múčky. Bude sa počas zimy a skorej jary pomaličky rozkladať a dodávať pôde nielen živiny, ale aj dôležité stopové prvky. Takže zatiaľ čo tekutý extrakt je akútna záchranka pred mrazom, prášková múčka je vynikajúca dlhodobá investícia do zdravia vašej zeminy. Nezabúdajme, že jeseň je obdobím zberu a príprav. Ak máte v záhrade aj vyvýšené záhony, v ktorých pestujete zimnú zeleninu ako je kel, špenát alebo pór, morské riasy sú pre ne veľkým požehnaním. Tieto plodiny prirodzene zvládajú chlad, ale pridanie morských rias do zálievky ich chuť a odolnosť ešte znásobí. Listy zimnej zeleniny ošetrenej riasami sú hrubšie, zdravšie a často obsahujú vyšší podiel vitamínov. Navyše, ak príde naozaj silný holomráz, vaše šalátové lístky sa nezmenia na vodnatú kašu, ale udržia si svoju pevnosť. Je to malý trik profesionálnych pestovateľov, ktorí aj v decembri zbierajú na svojich farmách krásnu a chrumkavú zeleninu. Využitie morských rias im zaručuje, že ich úroda nepodľahne stresu a bude chutiť fantasticky po celú zimu. Teraz sa zamyslíme nad tým, aký dopad má toto všetko na nasledujúcu jar. Ak ste na jeseň svoju záhradu správne ošetrili morskými riasami, zmena pri jarnom prebudzaní bude neuveriteľná. Rastliny nebudú musieť plytvať energiou na regeneráciu a hojenie omrznutých pletív. Namiesto toho všetku svoju nahromadenú silu, vrátane uložených cukrov z rias, vrhnú do okamžitého rastu a kvitnutia. Púčiky sa budú nalievať rýchlejšie, kvety budú väčšie a farby žiarivejšie. Ovocné stromy budú mať oveľa silnejšiu násadu kvetov, čo sa priamo premietne do bohatej úrody na konci leta. Zatiaľ čo iné záhrady v okolí sa budú po zime len pomaly spamätávať, vaša záhrada vystrelí ako raketa hneď s prvými teplými dňami. A to všetko len vďaka jednému jednoduchému a úplne prírodnému kroku na jeseň. Aby sme to zhrnuli do jedného uceleného obrazu, použitie morských rias nie je len nejakým záhradkárskym výstrelkom. Je to vedecky podložená, prírode blízka metóda, ako dramaticky zvýšiť šance vašich rastlín na úspešné prezimovanie.
dodávame im protistresové hormóny, zahusťujeme bunkovú šťavu proti zamrznutiu, posilňujeme korene a krmíme pôdny život. A to všetko v čase, keď to rastliny zúfalo potrebujú. Takže keď sa tento rok začnú dni skracovať a vy vytiahnete hrable, nezabudnite si do záhradkárskych potrieb skočiť po flaštičku tohto zázraku z oceánu. Je to ten najlepší poistný plán, aký môžete svojej záhrade zaobstarať. Vaše rastliny nevedia hovoriť, ale garantujem vám, že na jar uvidíte na ich listoch obrovskú vďačnosť. Tento malý krok zmení pravidlá hry vo vašom záhradkárčení. Tak a sme na konci našej cesty do hlbín oceánu. Zistili sme, že obyčajné morské riasy ukrývajú v sebe silu, ktorá dokáže doslova prepísať pravidlá hry v jesennej záhrade. Ten nečakaný obrad, keď rastlina vďaka riasam zmení zloženie vlastnej šťavy a funguje ako auto so zapnutou nemrznúcou zmesou, je jednoducho fascinujúci. Už viete, že ochrana pred zimou nie je len o vonkajšom prikrývaní, ale predovšetkým o vnútornej sile, odolnosti voči stresu a pevných koreňoch. Morské riasy sú tou tajnou prísadou, vďaka ktorej vaša záhrada prežije aj tie najkrutejšie mrazy a na jar sa prebudí plná energie, zatiaľ čo iné budú len ťažko lapať po dychu. Ďakujem vám, že ste s nami zostali až do konca a že spoločne hľadáme tie najlepšie a najprirodzenejšie cesty, ako pomôcť prírode okolo nás. Ak pre vás bolo toto video užitočné a prinieslo vám ten moment prekvapenia, určite kliknite na tlačidlo odberu. Dajte nám like a pošlite video svojim priateľom záhradkárom. A teraz mám na vás dôležitú otázku do komentárov. Chcem vedieť, akú najcitlivejšiu rastlinu máte vo svojej záhrade, o ktorú sa v zime najviac bojíte? Napíšte mi dole, veľmi sa teším na vaše príbehy a diskusiu.